Dobre, vyrušili ma tu. Som išla sa napiť. A už si dávam avokádo na posledný prstík. Tadám! No, niektoré nálepky boli totálne že rýb, ale vyzerá to takto nejak. Ideme si dať tieto, jak sa to volá? Vlastne. Tento Douglas. Wow. Milujem Douglas, takže to je pekné. Počkajte, si to prečítam. Nerozumiem. Asi som si toho dala veľa, ale to je jedno. Tak, mal by mi to upokojiť pokožku. Ale dala som si to veľa kovno, takže mi to moc asi neupokojí. Ale som si dala toho, jak takže si musíme oznamenať krémik a už si nedám toho takto veľa. Tak. Tak a pre toto video to bolo asi všetko. Ja som prakticky kúpeľňu, takže počkajte ma. See you there.